Dobrý deň, prikročíme k vyžrebovaniu finálového turnaja kategórie starších žiačok v štvorkovom volejbale, kde sa stretnú v dvoch štvorčlenných skupinách. Najprv nasadíme do osúdia víťazov skupín, teda za Bratislavu BVK Bratislava, Západ VK RZ Nábrežná Nové Zámky, prvého zo stredu, ktorí ešte hrajú v sobotu turnaj, a za východ SK Komenského Svinník. Takže týchto vyžrebujeme najprv do skupiny A, vyžrebujeme s číslom 2 až číslom 4, aby boli nasadení. Čiže číslo 2 v skupine A bude mať kto? Nové Zámky. Číslo 4 bude mať kto v skupine A? Prvý stred. Prvý zo stredu, tie ešte budú hrať. A poďme vyžrebovať do skupiny B číslo 2. Bude mať kto? Ešte Komenského. Komenského Svidník. A číslo 4 v skupine B bude mať dievčatá BVK Bratislava. Dobre, teraz do skupiny A prižrebujeme z východu a z Bratislavy, aby sa nestretli v tých istých skupinách so svojimi súputníkmi z oblasti. Číslo 1 v skupine A bude mať MVK Snína. Snína. A číslo 3 v skupine A bude mať UK Bratislava. No a vložíme tam ešte druhého zo stredu a zo západu. A číslo 1 v skupine B dostane Senica. A číslo 3 v skupine B dostane Druhé miesto. druhý zo stredu. Takže krátka rekapitulácia.